V roku 2005 vzniklo občianske združenie Osmianko, ktoré chce deťom okrem iného prostredníctvom tejto slovenskej rozprávkovej postavičky od Kristy Bendovej priblížiť krásu čítania. Osmianko putuje Slovenskom a v jednotlivých obciach sa stretáva s detskými čitateľmi. V útorok 7. októbra zavítal do Vyhorladskej knižnice. Na stretnutie detí s Osmiankom sa v knižnici patrične pripravili. Zamestnankyne Vyhorladskej knižnice v spolupráci s neziskovou organizáciou Osmianko priestory určené detským čitateľom vyzdobili knihami, plagátmi, mapou, rodostromom, motami a nechýbali ani rozprávkové postavičky či literárny vlak. V našej knižnici sa s Osmiankom stretli žiaci základnej školy Dargovských hrdinov. Jakub a Timea si pod vedením učiteľky Anny Daňovej pripravili aj krátke vystúpenie. Tak poďme čítať. Začni. Teda som Osmianko a môj životopis sa začal asi vtedy, keď vaši tatovia a mamovia, mamičky, boli ZE-škári. Čitateľský projekt Čítame s Osmiankom, pridaj sa aj ty, je realizovaný od roku 2005. Deti v rámci neho čítajú i tvoria svoje vlastné práce. Pri vyhlasovaní prvého ročníka celoslovenskej čitateľskej súťaže Čítame s Osmiankom, pridaj sa ty, sme vôbec netušili, že naozaj na Slovensku nastane takéto duševné zemetrasenie, povedané to osmiankovsky, a do prvého ročníka súťaže sa prihlásilo 15 000 detí z celého Slovenska. To znamená, že s týmito deťmi pracovali pedagógovia a knihovníci z celého Slovenska a prišla celá záplava prác, ktoré poslali do našej redakcie a tak vlastne odborná porota celý mesiac čítala tieto práce. A ostalo to takto aj dodnes. Dnes v týchto dňoch vypisujeme už 11. ročník tejto celoslovenskej čitateľskej súťaže, ktorý vlastne pozostáva z čitateľského zošita. To je súťažný bilten, ktorý vždy ilustruje jeden slovenský ilustrátor, výtvarník. A v rámci 8 literárnych hádaniek Osmianko dáva námety na prácu s literárnym textom. Čiže vlastne by som povedala, že základom všetkého je hra. Hra vo Čítame s Osmiankou je alfou a omegou nášho čitateľského projektu. Deti sa spoločne učili náročné Osmiankovo zaklinadlo, podieľali sa na tvorivých dielniach, ktoré boli špeciálne pripravené pre ne i pre ich pedagogičky a mohli si priamo v knižnici Osmiankové rozprávky aj požičať. Putujeme naprieč Slovenskom. Celý posledný štvrťrok tohto roka sme na východnom Slovensku, čo nás mimoriadne teší, pretože naozaj tu kolektívy veľmi pekne pracujú. Veľa kolektívov sa zapája, zajtra ideme do Trebišova robiť tvorivé dielne. Tak som rada, že v týchto nádherných priestorov tejto humenskej knižnice sme mohli nainštalovať túto výstavu a dneska mať tieto tvorivé aktivity s deťmi. Ja mám rada knižku na čítanie Zlatú lásku. Ja čítam knihy rozprávkové. Ako si čítala poslednú, pamätáš si? Teraz čítam knihu Moja veľká kniha príbehov na gazdovstve. A aká sa ti páčila najviac z tých, čo si doteraz prečítala? Páčila sa mi najviac ktorú teraz čítam, ona je veľmi pekná. Ja teraz čítam rozprávku o štrbavej opičke, to je moja najkrajšia kniha. Mám ju od 7 rokov, mne ju mamka kúpila, keď som mala 1 rok a čítala mi ju. A teraz ju chcem nahradiť moju mamku, ako viem čítať ja. Čítam o Karkulke a ešte aj o vlkovi, jak toto. Aj. Dobre, no a čo čítaš práve teraz? Už som si prečítal komiks a ešte som ho nedočítal. Zajtra sa vrátim tu, ako viete. Veľké Osmiankovo literárne stopovanie, pri ktorom stopuje nielen dobré knihy pre deti, ale aj detských čitateľov, podporili Ministerstvo kultúry a nadácia Orange.